jedna tú mucha a sadla si na náš výkres. Preto to bude mucha, keven ducha. Čo vy na to, deti? Áno. Áno. Janka, videla si to? A čo? Aj vy? Áno. Čo som šalova? Ja sa nebojím. Vieš čo, Janka? Radšej ju vygumujeme. Okolo nás. Asi máš pravdu, Janka. Poďme sa mi radšej pozrieť na výkresy, ktoré poslali deti do súťaže Svet okolo nás. Možno tam nájdeme aj výkres nášho kamaráta Škriatka Šimona. Presne tak. Ja Janka. A ja Janka. Vítame vás, milé deti, na výtvarnej súťaži Svet okolo nás. Našim malým hosťom, detičkám z Materskej škôlky z ulice Sabinovská pod vedením pani Edity Kováčovej. Ešte raz. Dovolte, aby som vám predstavila našich vzácnych hostí, pána riaditeľa Spojenej školy Pavla Sarodoša, Petra Borovského, prednosť okresného úradu Emila Fabrika, vedúcu odboru školstva okresného úradu pani Petru Komaníku. A tu aj poprosím pána riaditeľa o krátky príhovor. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni, vážení hostia. Ahoj deti, stretávame sa tu dnes po 19. krát na otvorení súťaže a vyhlásení výsledkov Svet okolo nás. Tento 19. ročník nás skutočne veľmi milo prekvapil obrovským záujmom všetkých škôl na území celého Slovenska aj zo zahraničia, od Bratislavy po Čiernu nad Tisou, od Kysuckej Nového Mesta po Šafárikovo sa zapojilo 285 škôlok, ktoré nám zaslali viac ako 2000 výtvarných prác. Maľba, grafika, rôzne priestorové variácie. Skutočne boli sme veľmi milo prekvapení a porota mala neuveriteľne ťažkú prácu vybrať tých 50 najlepších, ktorí budú dnes ohodnotení. Ja sa chcem touto cestou poďakovať nielen vám, deti, ktoré ste nám práce poslali, ale s zamestnancom našej školy, ktorí celú túto súťaž niekoľko mesiacov pripravovali, mali s tým veľa, veľa takej drobnej mravčej práce a výsledkom je toto dnešné stretnutie. Ja vám ešte raz ďakujem a vítam vás. Príjemné odpoludne, vážené dámy, vážení páni a hlavne vy, milé deti. Dovolte mi, aby som vás menej okresného úradu privítal v priestoroch okresného úradu, kde sa táto výstava realizuje. V prvom rade by som chcel poďakovať kolegom, pracovníkom okresného úradu odboru školstva, pracovníkom a učiteľkám zo školy, Spojenej školy Pavla Sarodoša a hlavne deťom, ktorí maľovali a kreslili tieto krásne práce. A v neposlednom rade všetkým učiteľkám, lebo viem, čo to je. Ja som tiež v rodine učiteľku v materskej škôlke a viem, čo to je práca s deťmi, usmerniť ich, nasmerovať, aby tie práce boli čo najkrajšie. Čiže ešte raz všetkým ďaká. A zároveň by som chcel zaželať do ďalšieho obdobia čím viac takých krásnych podujatí, aby na budúci dobu 20. sme oslavili ešte veľko lepejšie. Takže príjemný deň. Aby sme spoločne zhodnotili, ale hlavne povzbudili
naše milé malé atolesti vo výtvarnej tvorbe, ktoré sú naozaj pre nás takou inšpirujúcou a motivujúcou silou. Pretože v každom tom obrázku, ktorý tu vidíte, je vypovedaná hodnota, príbeh. Výtvarná prehliadka Svet okolo nás je jedinečnou prehliadkou, ktorej sa prezentujú všetky materské školy z celého Slovenska. A to nás veľmi potešuje, pretože Prešov sa stáva takým strediskom výtvarnej tvorby detí materských škôl. Tak tomu patrí aj potlesk, pretože Prešov je 24 rokov organizátorom výtvarnej tvorby detí materských škôl. Dnes vstupujeme do 19. ročníka, do ktorého sa prihlásilo 275 materských škôl. To je naozaj veľký počet a s počtom vyše 2000 výtvarných prác. Do tejto prehliadky sa prihlásili aj 6 materských škôl špeciálnych s počtom 80 prác. Dostali sme aj kolektívne práce z 19 materských škôl s počtom 38. Výtvarná porota skonštatovala, že úroveň výtvarného prevedenia je naozaj nielen po kvantitatívnej, ale hlavne po kvalitatívnej úrovni. Učiteľky spolu s deťmi využívali všetky výtvarné zdroje, inšpirácie na samozrejme s využitím silných emocionálnych zážitkov. A to vďaka výborným seminárom odborným, ktoré pripravuje doktorka Ivana Tančáková, pripravuje naše učiteľky po tej odbornej, obsahovej a umeleckej stránke na vysokej úrovni a to je aj výsledok týchto výborných prác. Vyše 2000 prác bolo naozaj veľmi ťažké vybrať a oceniť 50 tých najlepších. Pretože každá výtvarná práca má svoju výpovednú hodnotu, ktorá vyjadruje príbeh, rozprávku, svet okolo nás. Teda všetky sú krásne a keď sa pozrieme na tú nádhernú krásnu výtvarnú prehliadku, tak nás všetkých teší, že máme takých šikovných umelcov, že počet sa rozrastá aj kvalita stúpa. A tak máme ešte aj zo zahraničia, kde môžeme aj konfrontovať výsledky výtvarnej tvorivosti našich detí a zahraničí. Takže máme šancu sa prezentovať nielen tu v našej republike, ale aj v zahraničí, mimo republiky. No a tým chcem povzbudiť vás, milé detičky, aby ste naďalej takto krásne maľovali ako doteraz, aby sme vstúpili do ďalšieho ročníka ešte s väčším počtom a s krajšími a ešte krajšími obrázkami, ktoré budú tešiť vás aj nás. No a zároveň chcem vyjadriť veľké poďakovanie organizátorom tejto prehliadky, ktorí s láskou a nezištnou láskou pristupujú k tejto tvorbe a osvojili si to. Ďakujem pani Šabekovej, ktorá už veľmi roky pracuje na tomto poli a chcem veľmi poďakovať celému kolektívu zo školy, Spojenej školy Pavla, Spojenej školy internátnej Pavla Sabadoša, ktoré vynaložili veľké úsilie, aby táto prehliadka bola taká, aká je. Je tu veľmi náročná práca. Je tu využitá technika, táto inštalácia, ktorá si vyžaduje nespočetné množstvo hodín. Takže ďakujeme, pán riaditeľ. Ďakujeme aj vám, pretože pán riaditeľ je veľký milovník výtvarného umenia, takže túto výtvarnú prehliadku, túto výtvarný projekt, tento výtvarný projekt si prisvojil už koľko rokov, pán riaditeľ?
Koľko rokov už to máte? Nerozumiem sa. Výborný projekt, dve deti, vaša vedie, vaša škola vedie. Kto päť? No, piatý ročník, tak to naozaj, že patrí im veľký potles, pretože 5 rokov sa angažujú, aby táto prehliadka bola taká nádherná, aká je, ako vidíte dnes. Takže ďakujeme všetkým, pani Fabišikovej Zuzke, ktorá pod jej vedením celý kolektív pracuje a vytvára naozaj tie krásne hodnoty. Takže, pán rediteľ, ďakujeme ešte raz. Všetko dobre a nech sa vám darí. A samozrejme, že aj všetkým tým, ktorí sa zúčastňujú v tejto prehliadke a vytvárajú hodnoty, ktoré zanechávame pre ďalšie generácie. Ďakujem za pozornosť. Prišli k samotnému oceneniu vašich prác. Ideme na to? Áno. Tak ja poprosím, vidím tu taký niečo. Pastelka? Čo si? Ceruzka. Som sa zvýmila. Tak ceruzka, máš tu kamaráta? Mám. Poďte k nám. Našej výtvarnej práce, 19. ročník. Poprosím pána Emila Kapečka o prestrihnutie pásky. Že všetko, čo nemá odtieň bielej farby,
sa podo mnou stráca. Rannú rozpičku tu mám veľmi rada, veď každá kuma radšej kumuje, keď je rozohriatá. Jo, mi, neproduce. Čo mi kumuješ v ceste, kuma? Jo, strúhadlo, poďme všetci ruky hore, deti. Poďme, chcem vás vidieť. No poď. Poďte, deti. Jo, neboj sa ma, zácny host, to si bavia celú noc. Sypem cesty pilinami, občas som aj unavený. Jo, strúhadlom vždy byť som chcel, ja proste tu dobrácu zbožňujem. Jo. Noci posypujem a počas ja repujem, rep. Tebe v hlave kumuje. Ale veď sa pozri, aký tu je neporiadok. Si trápna. Stačilo! Prestaňte!
niečo povedať? Ja byť tam hore a vidieť krásne obrázky. To všetko namaľovať? No, určite. Strúhne ti jednu? Tak, pozor. Tu strúha. Ja. Ale čo? No, ale určite. No, určite, že nie. No, sa ukážeš. No, ja sa ukážem. No, prečo čo mi máš predtým? No, čakám. Tak ako, deti, aké to boli tu predmety? Ste si zapamätali? Čo tu bola? Ceruzka? Bola? A kto ešte? Guma, správne. Kto ešte? Výborne. A? Strúhadlo. Áno. A ten pán, čo nemal šiltovku, ale ten druhý bol kto? Výborne, bol riaditeľ tejto výstavy. Správne. Tak ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať dievčatám z Pedagogickej a sociálnej akadémie z 3. ročníka. Miša ako? Mišo? Miša Charan. Poďakovať veľmi pekne za takéto vystúpenie. Takisto by som chcela poďakovať pani riaditeľke tejto pedagogickej a sociálnej akadémie, ktorá vedie a učí naše budúce učiteľky.
tie, čo vám dá fixa partička, máme tie ceny, po ktoré ste si vlastne prišli aj vy, schované tu. Tak poprosila by som nášho pána riaditeľa Petra Borovského, pani zástupkyňu Zuzanu Babišikovú a predsedničku komisie pani Máriu Zoštinovú, aby prišli odovzdať ceny pre tie naše deti. Budem teraz postupne volať detičky a poprosím zákonných zástupcov, mamku, otca alebo pedagoga, aby sa prišli podpísať, keď budú prevezú ceny tu pani Šabekovej a detičky budú vystupovať z tejto strany a odchádzať budú z druhej strany. Ďakujem veľmi pekne. Tak, a začínam. Paulina Hanzelová, Materská škôlka svätého Cyrila Prievidza. Emily Žiperová, súkromná materská škôlka Elba Prešov. Nina Obrtíková, Materská škola Pastelka Bratislava. Karolína Kašperová, Materská škola Učatovce. Tak, Karolínka už ide. Krásne bíle šatky má. Juraj Vančo, Materská školka Červeník. Ale ty sa ospravedlnili. Ďalšiu máme Tamarku Čurilovú, Materská škôlka Oštepová, Košice. Oliver Petrik, Materská škôlka Papôčka, Bardejov. Máme Oliverka. Dobre. Tomáš Koriziky, Materská škôlka svätého Cyrila, Prievidza. Sabina Bagáčová, Materská škola od Bojárov, Nemčová. Tobias Rodák, súkromná Materská škôlka Elba, Prešov. Saška Hartmanová, Materská školka svätého Cyrila Prievidza. Matej Maták, Materská školka Kráňa Kráľa Čadca. Matejko ide? To je Matejko? To nie je Tiger? Šimon Porúbsky, Materská škôlka Ličartovce. A Šimonka máme. Barbora Aleksiková, Materská škôlka Svetinská, Stará Dubovňa. Bratislava.
materská škôlka Budovateľská Prešov. Máme ďalšiu Ninu, Vavrovú, materská škôlka Červení, ktorí sa tiež ospravedlnili za neprítomnosť. Dominika Poláková, materská škôlka Polárova Senec. Vanessa Morisoni, materská škôlka Bajkalská Prešov. Veronika Sabatulová, materská škôlka Bajkalská Prešov. Nelka Štefaniková, materská škôlka Havúrska Bratislava, ktorí tiež neprídu, ospravedlnili sa. Rebeka Demeterová, materská škôlka Svitník. Tobias Jurák, materská škôlka Pod Vinohrady, Veľké Záložie. Klaudia Kovecká, materská škôlka Holého, Vanovce nad Bebravou. Vanessa Repková, materská škôlka Tatranská, Stará Ľubovňa. Stanislava Dulinová, materská škôlka na mieste Svätého Martina, Lipany. Lukáš Funderák, materská škôlka Rostvet, Považská Bystrica. Eliška Boldišová, materská škôlka Sladkovičová Rebúca. Ide nám Eliška? Áno. No poď, princezna. Kristína Radnotiová, materská škôlka Sladkovičová Rebúca. Kristínku. Natália Audiová, materská škôlka Pod Vinohrady, Veľké Záložie. Miriam Hihová, materská škôlka Radková, Radková. Sa ospravedlnili? Viktória Mizošová, materská škôlka Svätého Kríža, Kešmarok. Peter Burka, materská škôlka Cintorínska, Kešmarok. Materská škôlka Nová, Banská Bystrica, my sa tiež ospravedlnili, ale ceny budú určite odovzdané. Gregor Andrej Urega, materská škôlka Setinská, Komenského, Stará Ľubovňa. Massimo Brajda, materská škôlka Budovita Škúra, Svidník. Hanka Erderiová, materská škôlka Pastelka, Bratislava.
Andrea Hajková, Materská škola Ľudovita Štúra, Svidník. Sára Havelková, Materská škola Zemplínska, Prešov. Nina Michalská, Dominika Petrová, Hanna Sekeriová, Materská škôlka Gregorovce. Máme také slečny a žigu. Tri slečny v žigu. Tie tri dámy. Ďalšou kolektívnou prácou bola kolektívna práca v 4. triedy Materská škôlka Kolárova Senec. Treťou kolektívnou prácou je práca Materskej škôlky A, Spojená škola Pavla Savadoša.
Tak cety sú už rozdané. Áno, teraz môžeme zatlieskať. Ceny sú rozdané. Veríme, že aj na ďalší, ktorý bude okrúhly ročník 20. sa znovu uvidíme. A keď máte svojich kamarátov, ktorí menej kreslia, treba im povedať alebo zavolať k sebe, nakresliť niečo a znovu poslať do tejto súťaže. Možno sa znovu stretneme a veríme, že ten 20. ročník bude o niečo väčší. Tak ďakujeme veľmi pekne a chceli by sme poprosiť všetky tie detičky, ktoré boli ocenené, aby prišli tu, aby sme si urobili spoločnú fotku.